Dobrý deň, vítajte pri návode, pri ktorom sa naučíme, ako sa číslujú stránky vo Worde od určitej strany. Ako prvý krok, ktorý musíme urobiť, je to, že si klikneme kurzorom do predchádzajúcej stránky od tej stránky, ktorú chceme mať číslovanú ako prvú. To znamená, keď táto stránka bude číslovaná ako prvá, my sa musíme kurzorom dostať na koniec predchádzajúcej stránky. Ďalším krokom je kliknúť na rozloženie strany, zlomy a kliknúť na nasledujúca strana. Tým sa nám vytvorí zlom, ja si to teraz trošku posuniem. Vytvorí sa nám zlom a môžeme teraz dvojklikom ísť do hlavičky na tejto strane dvakrát a je treba odkliknúť toto políčko, dať ho preč, to isté u hlavičky a to isté u pety, preč. Teraz môžeme hlavičku a petu zavrieť a vložiť číslo strán. Ja si zvolím vpravo dole a ako môžeme vidieť, tak sa nám to podarilo. Tady nám svieti trojka, pokračuje to štvorkou a predchádzajúce strany sú neočíslované, ako napríklad obsah a titulka. Môžeme zavrieť hlavičku a petu. A ešte jedna varianta, pokiaľ píšete diplomové práce a máte tam kapitolu prílohy, väčšinou sa prílohy nečíslujú, čiže keby ste nechceli mať tu na konci osmičku alebo hociaké iné číslo, postup je ten istý. Kliknite na predchádzajúcu stranu, na jej koniec a znova rozloženie strany, zlomy a nasledujúca strana. Vytvoríte ďalší zlom, znova kliknite dvakrát pravým na hlavičku tú príloh, dáte preč prepojiť s predchádzajúcim, hore aj dole a už len manuálne môžete zmazať číslo strany tú príloh. Zavrieme hlavičku a ako môžeme vidieť, tak príloh číslovania nie je a stránky nad ňou sú očíslované tak, ako majú byť.